Jak to, že Danka zajtra nepríde? Tak, ale má robotu niekde inde. No, čo ona mohla vedieť, že ti Sofia dá košom? No, tak zajtra robíš za barom na miesto nej ty. Ja? Hej. Ale veď ja budem zajtra vyzerať jak činčila po tej svadbe. No tak to nebudeš, toto je slušný podnik. Ale veď ženíš sa mi kamarát, ja zajtra nemôžem robiť, prosím ťa. Aha. No tak u ženiu máme byť o pol hodiny, tak dovtedy ti dávam šancu zohnať nejakú fajnovú brigádničku, inak to za ňu potiahneš ty, alebo ty. Tak poďme. Počúvam. Dobrý, bar u Sergeja? No, Sergej osobne. Jej, vy ste majiteľ. No tak to som natrafila na toho pravého, no. Viete, ja sa volám Linda a počula som, že zháňate čašničku. No hej, tak prišiel som o jednu silu. A kedy by som mohla nastúpiť? No kedy, tak hoci aj dnes, no ale... No musím ťa ešte vyskúšať, no tak prídi pozajtra, dobre, a uvidíme. A nemohla by som teraz? Mám 15 minút, tak mohli by sme vyskúšať takú malú príjímaciu skúšku, či nie? No, to jak myslíš? No, ty vieš, ako to myslím. Veľmi mi na tej práci záleží. Veľmi? A kde si teraz? Už skoro pri bare. A ty si vo vnútri? No áno, hej, no vo vnútri. Čau. Ale Viktor. No, čau. Ty čo tu robíš? Počkaj. To ty si mi volala? Ja nie, to Linda. Hej, Linda. A jak si sa dostala do hasične? Krišo mi požičal kľúče. Ty ale Viktor, ty jak dobre vyzeráš, no. Ďakujem. Ja som ťa nevidel ani nepamätám. Fajne, je ťa kús. No, ďakujem. Tak prišla som domov a vraj tu po mojej sestre ostalo voľné miesto. Ostalo.